Dnes si spolu zacvičíme v obľúbených intervaloch v nádhernej jesenej atmosfére. Srdečne vás všetkých vítam. 20 sekúnd budeme cvičiť intenzívne, 10 sekúnd oddychovať, celé 4 minúty v troch tabatových kolách. Urobte si priestor, nachystajte podložku, štartujeme prvým cvikom. Nožnice. Priprav sa, poď na to. Dolné končatiny striedam. Tempe. Zľahka sa pohybujem na špičkách. Celé páže sú aktívne, pevné, pohľad očí dopredu. Spevni telo, dýchaj. Tepovka prudko stúpa. 3, 2, 1. 10 sekúnd oddycha, príprava na ďalší cvik. V čierno-bielom prevedení ho už vidíte. Miapy, kolená hore, striedavo, pravá ľava končatina, prípravu. Zo vzpaženia. Ľahký dotyk dlaní a kolien. Striedavo, jedna druhá, celé telo je pevné, pohľad očí dopredu. Chrbát udržím dlhý, jedna, druhá. Dlhé telo, spážim a vrátim páže pred. Dotyk, dotyk, dotyk. 10 sekúnd je tu, na prípravu. Opäť to budú nožnice. Cvik, ktorým sme začali, odštartovali prvú tabatu. Poď na to. Mysli na pevné páže. Daj silu až do končekov prstov. Pohybuj sa zľahka na špičkách. Nedopadaj tvrdo. Tie dopady nesmie byť počuť. Ľahkosť. Páže sú aktívne, lakte potiahnuť dozadu. Tak, super. 20 sekúnd ubehlo veľmi rýchlo. Zopakujeme niapy, kolená hore, zo vzpaženia. Opäť aktívny stretela, pevné brucho. Poď na to. Jedna, druhá. Ak máš chuť zrýchliť, kľudne zrýchli. Prípadne, ak je to príliš, spomalte. Každý si nájde to svoje tempo. Pracujem, dýcham. 20 sekúnd, udržím plecia dole. 3, 2, 1. Opäť 10 sekúnd, vydýchnem, presúvam sa na ďalší cvik. Tentoraz ideme do podporu na predlaktí, na podložku. Nadvihnem hornú končatinu. Priťahujem koleno. Opäť je to knee up. Priťahujem koleno smerom k hrudi. Otlačím sa na predlaktí. Plecia a lopatky sú zatiahnuté. Pánva sa neprehýba. Chrbát udržím dlhý. Kľudne ostaňte na kolene. Môžete ohnúť spodné koleno. Meníme strany. Máme na to 10 sekúnd. Na predlaktí. Rameno je nad lakťom. 3, 2, 1. Opäť, ak je to príliš, ostanem so spodným kolenom na podložke. Dýcham, otvorím pusu. Lopatky udržím, zaťahnuté, chrbát široký medzi lopatkami. 3, 2, 1. Rest. Ideme zmeniť partie. Tentoraz tricepsová oblasť v strede pozornosti, poď na to. Ohýňam lakte pozdĺž tela úzko. Dýcham, dýcham, pracujem. Uvoľním. Presúvame sa na predlaktie. Posledných 20 sekúnd v tomto kole. Ramena sú nad lakťami, jumping jack. Odskok. Od seba k sebe, na špičkách sa pohybujem. Chrbát je opäť dlhý. Nenechajte pánvu prepadnúť k podložke. Rovnako medzi lopatkami je široký chrbát. Netrčia na motýliky. Pohľad očí medzi dlane. Zľahka na špičkách. Dýcham, pracujem. 2 sekundy. Stop. Krátko zložím, natiahnem k petám. Vydýcham. Dopremme si pauzu, 30 sekúnd, kľudne môžete ju predĺžiť až do 2 minút. Ako sa vám bude žiadať? Presunieme sa do stoja. Vydýchame. Vy už vidíte cvik, ktorým budeme začínať ďalšiu tabatu. Budú to hlboké podrepy. Začínam stojí v upažení, ohnem kolena, usadím sa v podrepe. Môžete sa dotknúť dlážky, podložky, prípadne ostaňte iba na kolenách. Hĺbka, ktorá vám vyhovuje. Vždy však dokončím pohyb. Chrbát je dlhý, nerobím to cez chrbát, ale cez stehná a zadok. Three,
Krátko vydýcham, čakajú nás úklony, hrudný kôž stabilizujem nad pánvou. Kolená sú otvorené, výdychom do jednej strany a do druhej. Výdych, pozor, aby pohyb nerobili iba paže, ale aby celý trup robil úklon. Precítim šikmú brušnú oblasť. Stabilné kolená aj panda. Tam sa to snaží maximálne stabilizovať, nehýbať sa od pása dole. 3, 2, 1. Tieto dva cviky budeme spájať, ostaneme však v podrepe. Urobíme dotyk podložky, dlážky. Ostaneme v podrepe, ideme do úklonu. Ak je to príliš hlboko, podložka, ostaňte pri dotyku kolien. Hrudný kôž ostáva nad panvou. Panva je stabilná, rovnako dolné končatiny, chrbát je dlhý, dýcham. Nájdem opäť svoje maximálne tempo, svoju maximálnu intenzitu. Krátko uvoľním a ešte raz zopakujeme to isté, túto dvojkombináciu úklony v podrepe. Priprav. Poď na to. Úklon, dotyk, narovnaj, úklon, dotyk, úplne narovnaj trup, úklon, dotyk. Precítim zadné stehno, sedaciu oblasť. 3, 2, 1, rest. Presúvame sa opäť na opačné tricepsové kľuky. Priprav. Poď na to. Pri vytlačení hore nezamkni lakte, stále ich nechaj odomknuté, jemne ohnuté. Nájdi opäť svoje tempo, zdvíhaj sa. Celý čas sú plecia, lopatky zatiahnuté. Poď ešte. Ja viem, že to cítiš. 3, 2, 1. Krátko vydýcham, uvoľním. Ostaneme v tejto pozícii, budeme robiť dotyk. Pravá dlaň, opačný členok. 3, 2, 1. Poď na to. Držím balans, pracujem, opäť si nájdem to svoje tempo. Ak máte chuť spomaliť, spomalte. Prípadne, ak máte chuť zrýchliť, zrýchlite. Celá brušná oblasť je aktívna. Vrátim dlane, odkiaľ som ich zobrala. Plecia, lopatky sú fixované ďaleko od uší. Presúvame sa na predlaktie cez krátku pauzu. Rameno umiestním nad lakeť. Nadvihnem panvu a priťahujem koleno. Prednožím pokrčmo, či koleno pritiahnem ako keby k hrudi. Viem to spraviť aj na kolene, ak by to bolo príliš. Uvoľním, presuniem na druhú stranu, zopakujeme cvik, vyvážime to, predlaktie, zatlač, poď na to, výdychom, nádych, do diaľky, výdych, vždy narovnej, koleno nad koleno, členok nad členok, poď ešte, 10 sekúnd, udržím plecia, lopatky dole, poď ešte, 3, 2, 1. A zastavím, uvoľním, presuniem sa k petám do polohy dieťaťa. Krátko vydýcham, natiahnem paže vpred. Pomaly vyroluj na kolená, odtiaľ sa presuň do stoja. Vy už vidíte cvik, ktorým budeme štartovať poslednú, tretiu dnešnú tabatu. Široký stoj rozkročný, upaž. Budeme striedať horné dolné končatiny na kríž, upravený jumping jack. Pri skákaní sa pohybujeme zľahka na špičkách, celé telo je pevné, pohľad očí dopredu. Nebojte sa kedykoľvek spomaliť, ak by skákanie bolo príliš. Začnite kráčať, pridajte pohyb pri paži. Pevné paže, nenechaj ich spadnúť pod úroveň ramien. Tento cvik zopakujeme i v ďalších 20 sekundách. Priprav. 3, 2, 1. Poď na to. Ľahkosť. Pevné paže, pevné telo. Ešte pár sekúnd. Presúvame sa na podložku, usadíme sa a presunieme do podporu na predlaktí. Budeme zdvíhať dolné končatiny.
Panva je jemne podsadená, drieg je dlhý, stabilizujem panvu pri tomto pohybe. Ak je to príliš ustabilizovať panvu, nechám kolena ohnuté alebo zmenším rozsah pohybu. Uvoľním, opäť opakujeme prednožovanie. Pripravím. A poď na to. Kľúčne kosti sú dlhé, opäť plecia sú ďaleko od uší. Panva stabilná, dlhý driek, neprehýbať sa v drieku. Aktivujem celú brušnú oblasť, precítim to. Máme 10 sekúnd na krátke vydýchanie a prípravu na ďalší cvik. Presúvame sa do stoja, budeme robiť výpady s potiahnutím kolena hore. Poď na to. Do výpadu. Trúbko sa kolmo do výpadu. Zadné koleno sa približí k podložke, predné koleno nepresiahne úroveň špičky. K dolným končatinám prispôsobím pohyb horných končatín. Vystriedame dolné končatiny počas 10 sekundovej pauzy. Priprav. Poď na to, druhá. Do výpadu a potiahne koleno. Výpad. Výška, hĺbka. Môžete zľahka urobiť dotyk kolena a podložky. Zastavím, uvoľním, opäť sa presúvame do nižších polôh. Robíme druhé opakovanie cviku, ktorý sme už dnes cvičili. Poď na kríž. Celá brušná oblasť je aktívna. Presúvame sa do podporu na dlaniach, ramena umiestnime nad zápestia. Opäť chrbát dlhý, dlhý driek, zľahka na špičkách, do odskoku, jumping jack, plenku. A to už sú posledné sekundy záverečnej tretej dnešnej tabaty. Zastavím, uvoľním. Pomaly vyrolujem na kolená. Vydýcham. Hlboký nádych. Výdych. Nezabudnite krátko ponaťahovať svaly. Veľmi sa teším, že ste ostali so mnou až do tohto momentu. Prajem vám krásny zvyšok dňa a teším sa na budúce.